Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Som v kapitole Zápor. Prečo ma nemiluješ? Beni neden sevmiyorsun? Sen çok fazla koşuyorsun. Bežíš príliš veľa. Nebežíš príliš veľa. A nie, bežíš. Nie je to zápor. Hayır, biz artık yemiyoruz. Nie, už viacej nebudeme jesť. Nie, už viacej nejeme. Annem Türkçe bilmiyor. Moja mama nevie po turecky. Neden hastaneye gitmiyorsun? Prečo nejdeš do nemocnice? Annem Türkçe bilmiyor. Moja mama vie po turecky. To nie je pravda. Moja mama nevie po turecky. Annem Türkçe bilmiyor. Pretože je tam to m. To je zápor. Küçük çocuk henüz yürümüyor. Malé dieťa ešte nevie behať. Nevie bežať. Mám to niekde aj malé dieťa. Nevidím. A je tu aj malé, takže všetko fuč. Malé dieťa ešte nebeží. Kde má bežať? Mám tu iba kráčať. A aj to má byť kráčať. Iri meke kráčať. Bu kedi süt içmiyor. Táto mačka nepije mlieko. Seni seviyorum ama sen görmüyorsun. Milujem ťa, ale ty to nevidíš. Senin ayakkabını görmüyorlar. Vidím chyba. Nevidia tvoje topanky. Prečo nejdeš do nemocnice? Neden hastaneye gitmiyorsun? Babam İngilizce bilmiyor. Moj otec nevie po anglicky. Milujem ťa, ale ty to nevidíš. Seni seviorum, ama sen germiorsun. Táto káva nemá príliš veľa mlieka. Buka ve fazla sitli deil. Doslova, táto káva nie je s príliš veľa mliekom. Prečo ma nemiluješ? Sen beni neden semiorsun. To pasuje mňa, prečo nemiluješ? Malé dieťa ešte nekráča. Kičik čočuk henis irimior. Táto mačka nepije mlieko.
Bu kedi süt içmiyor. Ne kraça beji. Yürümüyor, koşuyor. Prič buď dnes alebo zajtra. Prič. Začneme s týmto ja. Ja. Ja da. Da. Begin. Bugün. Ja de. Myslím, že tam bude už len de. De. De jarin. Jarin. A príď gel. Ja. To ja da. Ja begin da. By som dal skôr. Nemusím to prehazovať. Ja begin. Okay. Ja begin de. De. Jarin. Jarin. Da. Da. Jarin. No, uvidím. Ja begin de. No, som na túto väzbu buď alebo úplne zabudol, takže sa nebudem čudovať, ak tam budú chyby. Ja bingel, ja da jarin. Takže ja, ja da. Ja bingel, ja da jarin. Nie, už viacej nejeme hajir. Bis artik jemiorus. V skutočnosti Emil nepije príliš veľa kávy. Aslinda Emil čok fazla kahve ičmior. Príď buď zajtra, alebo piť buď dnes, alebo zajtra. Takže ja zajtra. A dnes tam je. Okay. Ja begin. Ja. Jarin. Ja da jarin. Da. Jarin. Ja. No uvidím. No toto si musím pozrieť. To mi úplne vypadlo. Ja begingel, ja da jarin.